Dobrý deň. Takže keď mám len 10 minút, tak budeme letom svetom galopom. Táto konferencia o nejakej slobode rozhodovania, čo sa týka dôchodkových produktov. A asi sa zhodneme, že slobodný je ten, kto robí informované rozhodnutia, nie hociaké rozhodnutia. Čiže keď ja mám k dispozícii nejaký komplikovaný finančný produkt, o ktorom sa chcem rozhodovať, mal by som mu najprv rozumieť. Z tohto dôvodu sme spolu s Ústavom experimentálnej psychológie urobili v roku 2012 na reprezentatívnej vzorke vyše 1000 ľudí prieskum dôchodkovej gramotnosti. Pýtali sme sa obyvateľov Slovenska, či rozumejú základným otázkam financií a základným otázkam dôchodkov. Robili sme prieskum samozrejme podľa nejakých medzinárodných štandardov, dávali sme otázky, ktoré sú vo svete bežné, aby sme mali potom aj nejaké porovnateľné výsledky. Tu vidíte odpovede slovenskej populácie na tri úplne najzákladnejšie otázky finančnej gramotnosti, ktoré sa dávajú všade vo svete, od Indie cez Spojené štáty až po Japonsko. Vždy sme sa pýtali na niečo, ponúkli sme odpovede, vy samozrejme ste vzdelaní, tak viete, ktorá odpoveď je správna, ale pre istotu tá správna bude vždy tučne vytlačená. A môžete sa pozrieť, ako dopadla naša populácia. Dopadla priemerne. Nás asi poteší, že sme gramotnejší ako Rusi, ale celkom pochopiteľne sme menej gramotní ako Nemci, čo sa týka finančných otázok. Všimnite si, že najväčší hokej majú Slováci zo zloženého úrokovania. Jeho podstate rozumie asi len polovica populácie. A to je, pritom to zložené úrokovanie je v dôchodkovom sporení veľmi, veľmi, veľmi dôležité. Ďalej sme sa pýtali, či ľudia vedia, od čoho závisí ich dôchodok v prvom pilieri. Opäť sme ponúkli rôzne odpovede, vrátane bizarné, hej. Vidíte napríklad, že výška dôchodku zo sociálnej poisťovne, to nám vedelo povedať zhruba tretina ľudí, od čoho závisí. Pritom dôchodok zo sociálnej poisťovne bude dostávať každý. A v ďalšom kroku sme sa pýtali na druhý pilier. Opäť sme ponúkli nejaké otázky, nejaké odpovede. Opäť vidíte, že gramotnosť bola veľmi, veľmi nízka. Pri tom druhom pilieri je skoro 1,5 milióna ľudí. Veľmi málo ľudí rozumie, čo sa tam vlastne deje, na čo tie peniaze slúžia. Často ľudia nevedia nielen to, že v ktorom fonde majú peniaze, ale či tam vôbec sú. No, pýtali sme sa aj na nejaké finančné správanie, pretože finančná gramotnosť nie len o tom, či vy viete v teste odpovedať na nejakú otázku, ale aj o tom, či sa podľa toho aj správate. Všimnite si, prosím pekne, že len asi štvrtina slovenskej populácie pravidelne sporí. Čo sa týka plánovacieho horizontu, tak na 2 roky a viac plánuje necelých 12% domácnosti. No a potom, toto je taká moja obľúbená otázka, že sporenie versus potreba. Čo by ste si vybrali, keby vám bol ponúknutý následujúci finančný dar? 100 eur na ruku alebo 110 eur o rok? Si všimnite, tam je 10% výnos, ktorý vám už žiadna banka dneska nedá. Napriek tomu viac ako 3 štvrtiny populácie sú peniaze na drevo. Hej? Ale nebudem na Slovákov zlý. Veľmi podobné percentá vyšli všade vo svete. Ľudia, keď proste vidia peniaze na ruku, tak oželia všetko. Je to typické pre ľudí. Čiže vidíte, že slovenská populácia je veľmi málo finančne gramotná a bude postavená do čoraz častejšieho rozhodovania o finančných produktoch, ktorým nerozumie. To potom samozrejme vytvára aj veľké rizika pre verejné financie. Slovenská populácia sa približuje svojim demografickým správaním tej populácie v tých vyspelých krajinách. To znamená, že bude žiť čoraz dlhšie a dlhšie, a bude svoje finančné potreby v starobe musieť riešiť jednak zo štátneho dôchodku a jednak zo súkromných zdrojov. Všimnite si, prosím, že za posledných 50 rokov sa priemerná dĺžka dožitia na Slovensku podstatným spôsobom predĺžila a do budúcnosti to predĺžovanie bude pokračovať. Keďže mám veľmi málo času, musím naozaj len takto skákať, tie grafy budete mať samozrejme k dispozícii. V tej ľavej časti grafu vidíte skutočné dáta podľa štatistických ročeniek a v tej pravej časti to sú projekcie Európskej komisie. Záver z toho, čo sme povedali, je taký, že ľudia naozaj veľmi málo rozumejú finančným produktom a už skoro vôbec nerozumejú finančnému produktu, ako je anuita. A to sa nesmieme ani čudovať, pretože my na Slovensku s tým nemáme žiadne skúsenosti. A nemá s tým skúsenosti ani väčšina tzv. Rôznych ekonomických a finančných analytikov. Podstatná časť tejto diskusie k anuitám sa sústredila
na peniaze na ruku, na dlaň, hej, že či mám dostať 10%, 20%, alebo koľko percent si mi hneď vyplatiť, lebo to je vraj najdôležitejšie. Ja si dovolím oponovať, toto je otázka 4. rádu. Čo je dôležité pri anuitách? Pri anuitách je dôležité to, či oni mi budú poskytovať doživotný dôchodok, bez ohľadu na to, ako dlho ja budem žiť. Ak budem žiť 80, 90, 100 rokov, štát mne bude vždy platiť nejaký dôchodok. A preto je nutné, ak mám dôchodok z druhého piliera, aby aj tam som dostával ten dôchodok doživotne, aj keby som sa dožil, povedzme, stovky. Čo je najväčšie riziko takéhoto súkromného dôchodku? Najväčšie riziko je to, že nebude indexovaný. Vrátim sa do roku 89, vtedy išla do dôchodku moja mama. Dostala dôchodok 1500 korun. Čo bol vtedy taký priemerný dôchodok? Robila 42 rokov, dostala dôchodok 1500 korun, čo bolo 50 eur. Hej? 50 eur je toto. Kto z vás by dnes žil z 50 eur na mesiac? Je tu niekto taký, kto prežije z 50 eur? Asi nikto. Pritom o indexácii dôchodkov sa hovorí veľmi málo. V tom návrhu zákona tam je dané, že sporiteľ si môže vybrať. My sme sa aj pýtali ľudí, či si vyberú indexovaný dôchodok. Zhruba tretina chcela indexovaný, dve tretiny povedali, že sú radšej väčší dôchodok teraz, čiže sú dôchodok konštantný, tak aby teraz dostali viac. Lebo keby dostali indexovaný dôchodok, tak najprv by dostávali malú sumu a tá by časom rástla. Nie, ľudia chcú veľkú sumu naraz. Ďalším problémom, ktorý ja vidím, nie je úplne jasný mechanizmus výpočtu anuit. V tom starom, alebo v tom pôvodnom zákone tam bol nejaký vzorec, ktorý hovoril o tom, že sa teda budú vypočítať anuity na základe nejakých úmrtnostných tabuliek. Poisťovne protestovali, že toto už vo svete nie je in, že sú aj iné modely, čo je pravda, s tým súhlasím, sú aj iné modely, ale nepovedalo sa aj úplne jasne, akým spôsobom sa teda tie anuity budú vypočítavať. Ja predpokladám, že to Národná banka ešte upraví nejakou vyhláškou. Lebo ja dostanem od poisťovne nejakú ponuku, kde bude napísané, za tieto peniaze vám dáme napríklad 200 eur. A ako sa to vypočíta, to ja neviem, hej. Čoho sa ja osobne obávam, ale možno, že tá moja obava je zbytočná, že v prvých rokoch tam bude veľmi nízka konkurencia. A keďže sme na také liberálnej pôde, tak myslím, že liberáli by mali na tom trvať, aby tá konkurencia tých poisťovní bola čo najväčšia. Zatiaľ mi nie je známe, že by nejaká poisťovňa natvrdo povedala, že anuity chce poskytovať. Zoberte si napríklad situáciu v hypotekárnych úveroch. My máme po skrachovanom Cypre druhé najvyššie úroky na hypotéky v celej Európskej únii. Prečo? Lebo 70% hypotekárnych úverov sa koncentruje v troch bankách. Čiže ak sa prihlásia do toho ponukového systému len dve poisťovne, tá konkurencia bude nízka a samozrejme nebude to tlačiť na nejakú spravodlivú cenu anuit. Ale to je možno bola len súkromná obava, ktorá sa nemusí naplniť. No a teraz poďme na ten programový výber, lebo o tom chce každý ako hovoriť, lebo tým peniazom na ruku to každý naozaj rozumie, hej. Ja si myslím, že je to hlúposť. Viete, väčšina ľudí, keď dostane peniaze na ruku, tak ich nepoužije na dôchodok, ale ich minie na niečo. Ako nebudeme naivní, je to tak. Okrem toho si myslím, že je to neférové, pretože ja nemôžem napríklad prísť do sociálnej poisťovne v prvom pilieri a povedať, viete čo, dajte mi 400 eur a zvyšok mi vyplatite, hej. Ale v druhom pilieri by ste toto urobiť mohli. Takisto je riziko, že časť dôchodcov bude tunelovať či už sociálnu poisťovňu alebo úrady práce, jak mi správne poznamenali moji priatelia z INESu. Môžu tie peniaze minúť a počase, keď im inflácia zmaže hodnotu anuity, tak zase spadnú do systému štátnych financií. Ale hovorím si, ja sa s týmto viem zmieriť, toto nie sú najväčšie problémy a nie sú to ani najväčšie problémy anuit. Tie najväčšie problémy ja osobne vidím v systéme indexácie a v systéme výpočtu anuit. Dúfam, že som sa zmestil do 10 minút. Ďakujem pekne.